Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjed tým. Začínam novú kapitolu menom Písmena 2 a začínam ju typmi. Nové písmena, takto sa píše po ukrajinsky S, Č, J, U, V, B, L, I, toto je meký znak. Vy znamená oslovenie viacerých osôb, alebo môže to byť aj vykanie staršej osobe, šéfovi. A ty je týkanie. Ukrajinčina má tri rody, ako aj slovenčina, mužský, ženský, stredný, jednotné číslo, množné číslo. Slova, veľká väčšina, takmer všetky slova v mužskom rode končia na spoluhlásku, napríklad druk, priateľ. V ženskom rode to končí na a alebo ja, škola, škola. Stredný rod končí na OE, misto, mesto. Tu je pomocka, ako si zapamätať tie koncovky. Ahoj, ovn, tak to podobne znie. Táto, otec a ďaďko, striko, nekončia na spoluhlásku, končia na O a napriek tomu sú mužského rodu. Z zjavných dôvodov. V množnom čísle mužský a ženský rod má koncovku I alebo I. Mašiny, auta, braty, bratia, studenty, studenti. Aj zamena sa menia podľa toho, aký rod nasleduje. Či brat, to je mužský rod, či ja sestra ženský, či je misto stredný rod a v množnom čísle či baťky, či rodičia. Môj brat, môj brat, moja sestra, moje misto, moje mesto, moji baťky, moji rodičia.